Pekný podvečer vám prajeme z Trenčína, zo športového centra M-Sport, kde sa o chvíľočku začnú finálové zápasy v rámci Slovakia Open. Slovak Open teda bude mať na programe 5 finálových duelov. My vám ponúkneme na obrazovkách Husté TV 3, pretože dva zápasy, respektíve dvojica zápasov sa bude hrať súbežne. Aktuálne budeme sledovať duel mužskej štvorhry, kde proti sebe nastúpi slovinská dvojica Mihaj Ivanič, Andráš Krapeš proti Ivanovi Druščenkovi a jeho otcovi Vladislavovi Druščenkovi z Ukrajiny. No a ja už pri mikrofóne vítam spolukomentátora Michala Matejku. Michal, ahoj. Dobrý večer všetci. Tak rovno sa môžeme pozrieť, ako predikuješ tento zápas. Tak bude to veľmi, veľmi zaujímavá štvorhra. A dosť myslím si, taký je tam aj generačný rozdiel, kde Vladislav Druščenko, ja sa ešte pamätám, keď som ja hrával, je to, dá sa už povedať, živá legenda európska badmintonová. Bol to skôr dvojhrový hráč, teraz už v staršom pokročilom veku by som ho nazval, hral s vlastným synom, čiže je to také dosť špecifické a unikátne. Asi ani neviem, či sa to ešte zopakuje niekedy, možno že iba v ich rodine, ale veľmi som na to zvedavý a vzhľadom na to, že slovinský pár Ivanič Krapeš porazili v dvojhrách našich dvoch najlepších hráčov, tak je to zaujímavý zápas a ťažko sa bude tipovať, ale myslím si, že Ukrajinci sú pre mňa väčší favorit. Ešte kým začne tento zápas, tak sa teba ako spoluorganizátora turnaja môžem spýtať, aké sú, aká je spokojnosť s tým, čo sa tu dialo uplynulé dni? Tak je to, organizujeme u nás v Trenčíne, už je to 5. ročník, ak sa nemýlim. Už konečne dá sa povedať, že konečne sa nám podarilo už za tie roky vychytať tie muchy. Takže je to, ale vždycky nás prekvapia pri tom kvante ľudí nejaké maličkosti, čo aj tento rok sa stali, ale myslím si, že už tá organizácia je dobre zvládnutá a tiež je tu už tým ľudí, ktorí sa o to stará, ktorí už vedia, čo majú robiť. Takže je to, myslím si, že jeden z najbezproblémovejších ročníkov. Tak to sme radi, že teda ide všetko v úvodzovkách teda po masle. Keby naši hrali trošku lepšie. No áno, už si teda načrtol. Možno, že ešte pár slovkami sa môžeme dostať aj k našim chalanom, keďže ty máš na starosti reprezentáciu. Bolo to tieto, čo sa týka reprezentácie dospelých, tak tá v podstate naša elita. Keď to zoberiem od troch ľuďoch, to znamená Maťa Repiska, Milan Bratva, Maťo Hliničan, všetci traja trénujú v zahraničí. Je to, nemáme úplne na nich taký dosah, čo sa týka tej tréningovej prípravy, ale myslím si, že na slovenské podmienky je to celkom v pohode. A druhá vec, no, Maťa sa zranila 2 dní pred turnajom, takže ona turnaj vôbec aj neštartovala. Takže je to také trošku. A chalani, Maťo bol na vrazi sa z Tajvanu 3 dní pred podujatím, takže tiež asi to nebolo úplne optimálne načasované. Tak to dopadlo, ako dopadlo. No jasné, že je to zlepšovať. No a my sa už venujeme tomuto zápasu, ktorý budeme spoločne sledovať. A teda finále mužskej štvorhry. Naozaj veľmi som zvedavý na to, ako budú spolupracovať otec so synom, tam by tá chémia mala byť ešte oveľa väčšia ako pri bežných parťákoch. No, to neviem. Tiež som zvedavý. Zatiaľ je stav vyrovnaný 2-2. No, bude určite veľmi zaujímavé sledovať aj to, že ako budú Slovinci na tom s fyzickými silami. Ja som sa Maroša Šulka pýtal, či je možné zahrať na 100% 4 zápasy v jeden deň, pretože Andráša Krapaša to čaká. Podľa teba, aký máš na toto názor? Tak treba otvorene povedať, že na tých vyšších podujatiach alebo vyššom turnajovom leveli, ak je tento náš Slovák Open, sa to nestáva. Čiže je to špecifické, sú to 4 zápasy, aj keď treba bať, že tá mužská štvorha je
trošku inak riešená, jak bude hrať výrazne viac fyzicky náročnejšia. Tá štúra je skôr o reakciách a o takej dynamičnosti, by som to nazval. Takže tiež ma to zaujíma, jak to zvládne, a necháme sa prekvapiť. Zatiaľ Slovinci vyhrávajú 5-3. Sú očosi agresívnejší ako ich súper. Teda podľa tých úvodných výmen tak bolo vidieť. Ukrajinci teraz zmazali to dvojbodové manko a samozrejme ešte iba začíname. Myslím si, že obidvaja Slovinci predviedli počas podujatia veľmi pekné výkony. Obidvaja boli v semifinále. Teraz hrajú spolu v finále ešte o štvrtý, takže to je, tých síl už asi na rozdávanie nebudú mať moc, ale zatiaľ sa rád nedrží. Toto možno je tá skúsenosť, čo teraz ukázal Vladislav, ak to teda familiárne ich môžeme takto volať, že on proste púšťal ten košík. Takže nejako nenačahoval, nekontroloval to, proste vedel, že pôjde do autu. Tak treba povedať, že Vladislav za tie roky, čo hrá, čo bol na okruhu, tak poviem, bol v svetovej špičke, nehovorím európskej svetovej špičke, dokázal absolútne konkurovať aj najlepším čínskym hráčom. A jeho výkon bol dosť, mal veľmi silnú sieť. To by teraz tej štvore mohol platiť spojením so synom, ktorý by mal byť dynamické, či asi ten, ktorý bude naskakovať a útočiť, on by mal byť skôr taký ten rozum v tej hre, čiže podržať to na tej sieti a tie mať taký ten pokoj do toho vniesť, čo zatiaľ sa im darí, a prvú sadu vyhrávajú. Áno, vyhrávajú 11-7. Teraz opäť poslednej výmene bolo posúdené chybné podanie. Je to, čo sa týka badmintonu, asi všetci vidia, že je na to v podstate rozhodca, špeciálny rozhodca, ktorý sedí pod sieťou v pravom dolnom rohu. Áno, oproti empirovému. Proti empirovému. Ten má na starosti všetky chyby, čo sa týka pri podaní. To znamená, či bol košík zasiahnutý nad pásom, či bolo preklápanie košíka raketou, tam bola nejaká chyba noh pri podaní, a v podstate druhú vec, čo musí sledovať, má na starosti sieť, čiže v prípade nejakého foulu, čo sa nejakého prekročenia alebo dotknutia sa siete, čo je veľmi to nechyba, tak automaticky zasahuje a dáva empirovému rozhodcovi nejaký pokyn na preušenie hry. Slovinci podávajú 7-11, ten predchádzajúci útok padol ešte do ihriska. A teraz to bolo do siete. Zatiaľ je v takom vlažnom tempe. Ani výmeny nie sú nejaké dlhé, takže uvidíme, že myslím, že chalani sa rozohrajú. Aj keď treba povedať, že toto asi Ukrajincom bude vyhovovať. Určite oni nebudú sa asi veľmi snažiť hrať na nejaké dlhé výmeny, ťažké, fyzické. Tak. Aj keď ten Vladislav bol dosť, čo sa týka fyzickej pripravenosti, tak dosť aj vyčnieval pred európskymi hráčmi, a dovolím si tvrdiť, že v jeho časoch jeho najväčšej slávy určite konkuroval aj azijským badmintonistom. Takže, ale už ten vek je na ňom vidieť, že niečo poodrážal. Áno, on je ročník narodenia 1973 a je ešte zvyk, že by aj na takejto úrovni boli takto starší hráči. To už skôr nie.
A je to, myslím si, že aj on to už tak poňal skôr, že to ide vyskúšať a skôr si myslím, že je to správne. A hlavne v Ukrajine teraz je taký nový trend, že tých starších hráčov zapájajú do toho tréningového procesu, a aby niečo odovzdali tým mladým. A ako vážne, že Vladislav je legenda, takže je to, myslím si, že správny krok pre ukrajinský badminton a aj v podstate európsky badminton. No, ešte aj takto vedel krásne zaútočiť, čo sme teraz videli. Tam byť Ivan pri tomto určite, hej, smeči. Určite, hej. No, možno jedna z najkrajších výmen zatiaľ, čo sme tu videli. Ale ako náhle sa teda dostanú hráči do možno viac ako 5 násobné výmeny, tak už majú na vrchlovinci. Je to pravda, je to, myslím si, že čo sa týka toho Vladislava, budú sa to snažiť trošku kúskovať, čo nebude možno dobre pre nás ako pre divákov, ale tak je to, bude to asi taktika hry, a ktoré sa budú snažiť vyhrať. Teraz zautočili obaja Druščenkovci, aj otec, aj syn, potom syn to teda ukončil. Ale teraz ukončil zbytočne túto výmenu, zbytočná chyba. 14-18 z pohľadu podávajúceho slovinského páru. Slovinci ešte neboli úplne pevne v tom zápase nejako ukotvení, ale ako keby hľadajú svoju hru. Myslím si, že tento model pre Slovincov, vzhľadom na to, že ak sa im v tom turnaji podarilo hrať aj dvojhry, im asi moc nebude vyhovovať, takže dneska do obedu sa hrali semifinálne zápasy v dvojhrách a chalani je vidieť, že sú aj dosť unavený. Ale vidíme, možno sa to zlomí a vidíme sa ďalej. Týma, že teraz majú Ukrajinci 5 setbalov. Ten prvý zatiaľ nevyužijú. Napokon 21-17, konečný rezultát prvého setu. Ivan Druščenko so svojím otcom Vladislavom ho vyhrali nad slovinským párom Miha Ivanič a Andraš Krapeš, ktorí sú okrem iného nasadení aj ako tretí. Svojimi očami, ako vyzeral tento prvý set. Ja, myslím si, že čo sa týka borcov z Ukrajiny, sa im to vyvíja tak, jak si to predstavovali, držia sa to, snažia sa to držať v medziach, nejako nehrať veľké výmeny, vzhľadom na to, že Vladislav už má nejaký ten vek.
čo treba povedať na jeho oporu, Vladi sa od toho moc nepokazil. No, v tej štvrhre, takže myslím si, že môžu byť zatiaľ oni spokojní, aj keď už v závere trošku šiel prudšie rady, išli vlastnému synovi, ale to sa asi dalo čakať. Takže uvidíme, jak sa bude vyjať druhá sada. No, čo sa týka Slovincov, hovorím, mám s nich skôr zatiaľ taký pocit, že už majú toho dosť. Hlavne čo sa týka dneska, má ešte Andraša čaká dvojhra. Dvojhra, no, proti takže obhajcovi. Tiež to má, veľmi som na ten zápas vedavý, ako si tam bude počínať a tiež, aká je zvolená taktika, že od trenéra, že či sa zamerajú skôr iba na tú jednu disciplínu, alebo vyskúšajú obidve, vidíme. Zatiaľ to skôr mi pripadá tak, že skôr to bude na tú dvojhru, takže máme sa na čo tešiť. By sme radi, ak by tento turnaj vyvrcholil nejakým atraktívnym zápasom. Takže dramatickým atraktívnym bude. Lebo už aj to samotné semifinále, ktoré sme sledovali, Kardev Ivanič, bolo naozaj peknou pozvánkou na tento turnaj. Ale k tomu sa dostaneme ešte počas tej dvojhry, teraz sa už venujeme štvrhre. Martiaci drop. To iba nič určite nečakal. No. To určite nie. Nebojím sa povedať, že najstarší Vladislav zatiaľ najlepší dojem vo mne zanechal. Myslím, že dalo sa to trošku aj čakať, lebo vážne ten jeho herná úroveň bola veľmi vysoká na tento, v podstate až na toto podujatie. Presahoval výrazne toto podujatie. Takže tiež ma trošku som bol zvedavý dosť na to, ako v tom veku ešte sa mu to podrží udržať nejaký ten štandard, ale myslím si, že zatiaľ je tam najlepší hráč z tých štyroch chlapcov, takže radosť pozerať na ňo, aj v tomto veku. No lebo jednoducho tá technika ostáva stále. Možno teda tie fyzické parametre a schopnosti sú možno trošku pomalšie. Treba určite zase aj povedať to, že ten badminton za tých pár rokov, keď bol Vladislav, tak sa dosť menil. Čiže to teraz tí hráči sú, by som povedal, že určite dynamickejší, určite aj tie, čo sa týka aj materiály, čiže tie rakety sú výrazne iných materiálov, ako bolo pred 10, pred 12 rokmi, čo sa nahráva aj rýchlosti, aj dynamike toho badmintonu. Takže, ale Vladislav stále evidentne drží ešte aj s nimi krok, aj keď už to niečo to bývalo, ale myslím si, že veľmi dobré. Dobrá obrana od Ukrajincov, ale Slovinci veľmi smrtiace otočili v predchádzajúcej výmene. Určite, ja myslím si, že tam nejakou technickou hrou to asi nepôjde. Čiže treba tam dať do toho vyslovene razanciu tých Ukrajincov rozbehať, v podstate pretlačiť. Technicky asi myslím si, že to Vladislav si ustráži, takže tam jedine, čo vidím, jediná šanca, kde príjem, môže byť rýchlosťou, dynamickosťou, nejakou technikou a obranou. A takýmto šikovným úderom, ako to teraz Iban ukázal. Nasledovalo však pokazené podanie.
No, Vladislav teraz pokazil taktiež servis. No, prekvapujúce od takého skúseného hráča, ale každý sa môže pomýliť. Čo sa týka mužskej štvorhre, hlavne mužskej štvorhre sa to netvrdí, že stáva často. Ale tí hráči sú už teda fyzicky zdatní, že sa tam ide dosť do prudkého útoku, čiže to podanie musí byť vážne tesne na cieť, musí mať aj svoju razancu, aby to rýchlejšie prešiel na druhú stranu, takže je to relatívne ťažký úder, aj keď to tak nevyzerá. A druhá vec, ktorá si uvedomí, že sa podáva proti absolútne pripravenému protihráčovi, není pod žiadnym stresom, alebo čím takým tak, že není to ľahký úder. Teraz Ukrajinci boli v masívnom útoku a prinieslo im to bod. Kraťas bol mimo. Druhý set sa ťahá v podstate bod za bodom. Je dobré určite pre Ukrajincov, že takto držia krok so svojím superom, pretože očakávalo sa, že Slovinci do toho pôjdu po hlave po tom prvom prehranom sete. No, ak som aj pozeral tých Slovincov, mám pocit, že sú to králi tretich setov. Neviem, či na Kubujati veľa zápasov vyhrali v trojsetových bitvách, takže čo ich stálo do síl, ale zase treba povedať, že asi psychicky sú na tom veľmi dobré. Áno, v štvrťfinále vyhrali po troch setoch, potom semifinále po dvoch. Myslím, že aj v dvojhrách mali dosť veľa zápasov po trojsetových bitvách obidvaja. Takže Maťo Hliničan s Mihou v treťom sete prehral. A jedným očkom sledujeme aj čo sa deje na druhom kurte. Tam prebieha ženské singlové finále. Ukrajinka Ilinská nastúpila proti Maďarke Šarošiovej. Aktuálne tam prebieha druhý set. A ten prvý vyhrala maďarská tenistka. Badmintonistka samozrejme. A vyzerá jak tenistka. Čo sa týka Laury, v podstate Maďarka, je to Maďarka, jasná vec, bola na olympiáde, Maďarsko malo po 20 rokoch zastúpenie na olympiáde a práve Laura Saroši reprezentovalo na posledných olympijských hrách Maďarsko v ženskej dvojhre. Počuli sme ten príbeh, do obedu nám Maroš o tom rozprával. V mužskom debli stále obaja hráči aj na jednej, aj na druhej strane koncentrovaní, pretože je to vyrovnané, stále 14-12, to je stav, ktorý v podstate nám veští, že ten záver druhého sa to bude veľmi dramatický. Na dostrel držia sa vedľa seba, takže uvidíme, jak to nakoniec vypáli. Neviem, či ste s Marošom aj rozprávali, podarilo sa nám bude prvýkrát spraviť taký projekt, kde vždycky bol, a teraz myslím si, že celkovo svete je trošku problém s tou dobrovoľnou prácou bez nejakej odmeny veľkej. A prvýkrát sa nám podarilo osloviť športový klub nepočujúcich, kde
nám robia čiarových rozhodcov, čo sa stretlo veľmi dobrým ohlasom. Aj trošku sme sa báli do toho projektu Izlo, predsa len to nejako spojitý, nepočujúcich sa s počujúcim a s tým závodným badmintonom, ktorý je veľmi, veľmi náročný na nejakú reakciu. A to je jeden z tých zmyslov, keď sa vypojí, tak, tak sme sa báli toho, ako to bude vyzerať, ale dostali sme na to veľmi, veľmi dobrú odozvu, takže dúfame, že aj ďalšie ročníky by sme to nejako prepojili spolu. A myslím si, že aj čo sa týka chalanov, tak sa im to páčilo a pritiahli sme zase nejakú novú komunitu alebo nových ľudí z badmintonu, to malo aj trošku. Dúfam, že budeme mať dobrú odozvu. To je určite dobré, ak šport sa spojí aj s takouto myšlienkou, že teda šport nie je iba šport. Páska hrala teraz proti Ukrajincom, ale bol to napokon dobrý košík. 17-17, dramatická koncovka druhého setu je pred nami. Takže toto je v aute. To sú chyby, ktoré by sa v takomto pokročilom stave setu asi stávať nemali. Ktoré môžu veľmi mrzieť. No, 19-17 z pohľadu slovinského páru. Neviem, ako si ty videl tento košík. Ja som možno, že mal pocit, že išiel do autu, neviem, možno je to iba takto z tohto uhla pohľadu. Je to, no. Bo Ivan sa tam hádzal takým tigrým skokom. Je to dosť ťažké rozpoznať. A druhá vec, keď je to v podstate v tom závere, kde si nemôže človek dovoliť nejako úplne riskovať, tak sa snaží chytať každý jeden aj taký nerozhodný košík, takže tak sa rozhodol a takto to dopadlo. Problém z ich strany môže byť to, že je 19-17 pre Slovincov a sú dva body od víťazstva v sete. Ale asi by bol horšie, keby pustil to a bol ten košík dobrý. Určite. Fajnci v defenzíve a sú z toho 3 setbaly. Možno, že aj druhý set bude mať rovnaký rezultát ako ten prvý, teda 21-17, ale v opačnom garde. Aj to dáme. Tak budeme zvedaví na tých špecialistov na 3 sety. A čo v tom treťom sete vymyslia? To sa necháme prekvapiť, ale treba povedať, že začínam trošku viac favorizovať Slovincov. Vzhľadom na tom aj na ten vek. Aj mám pocit, že hlavne koniec tretieho setu odohrali úplne 100% koncentrovaní a nespravili žiadnu väčšiu chybu. Takže uvidíme. Aj Ukrajinci už majú na tomto turnaji za sebou jeden trojsetový zápas. Bolo to v štvrťfinále, porazili dánsky pár. Výsledku týka predsa len Dánsko ako krajina alebo európska veľmi badmintonová má svoju úroveň a hráči z Dánska vždycky na tých európskych podujatiach tvrdia muziku, keď to tak poviem. Takže určite myslím si, že to bolo hneď dosť, to ich mohlo naštartovať a celkovému úspechu podujatí, takže uvidíme, ako dopadne tretí set. Thank you.
sieti zahra Ivan. A Ukrajinci vyhrávajú 2-0, ibaže to už neplatí. Teraz to Vladislav trošku tým liftom krížným, čo za štvorhra je teda moc nehráva. Mala to teda nikdy nebolo ako štvorový hráč, takže to všetko ušlo a neboli potrestaní. Ale zápäti 3-1 pre Ukrajinu. Opäť sa Slovenci dostali do výmeny, aj z toho bod. Toto sme už videli teda často v tomto zápase. Tá rodina chemia trošku nefungovala. Drop to bol výborný. Drop to bol výborný, ale myslím si, že z pozície, kde mal byť asi skôr smeč. Ivan to tak asi aj nejako nepredpokladal, že to tak bude, ale hneď dostal aj patričné ponaučenie od otca, kde má ísť. Áno, on čakal teda, že bude smečovať otec a potom už nestihol byť prídušie. Ale stále Ukrajinci vyhrávajú, 5-3 aktuálny stav. Prekvapili krížny smeč. Laura Saroši sa pomaly blíži k cieľu. 17-11 vedie v druhom sete. No tam sa to aj čakalo, že hráčka, ktorá sa vracala po zranení. Hej, ale myslím si, že Laura podáva dosť vyrovnané výkony, čo sa týka okruhu jak v Európe, tak aj vo svete, takže není to prekvapenie, že nechcem tu predbiehať, ale že to dosiahne, dotiahne do víťazného konca. No a toto do víťazného konca dotiahne v zápase, ktorý sledujeme, to nás mimoriadne zaujíma. Ten tretí set je vyrovnaný, tak ako aj druhý. Keďže v tom prvom Ukrajinci vyhrávali takmer stále, teraz výborne na sieti, Vladislav. No to je asi tá jeho hra, čo si spomínal. A myslím, že teraz prichádza ten stav, kedy myslím si, že on by mal rozhodnúť a spraviť toho rozdielového hráča v tom zápase, čiže nepochádzať ľahkú chybu, trošku to ukludniť a využiť každú. Hop, jak teraz zmenil ten rytmus, prenesol hru na sieť. V podstate Slovinci nesmeli na to zareagovať a Sim to spokojne doklepol. Takže myslím si, že 10-6. Asi štvorbodový rozdiel zatiaľ najväčší v tomto rozhodujúcom treťom sete. Na druhom kurte práve je matchball. Tak ešte odvrátim.
Zatiaľ my máme 11-6. Prospech ukrajinského páru. Sledujeme možno taký identický set ako, alebo teda tieto posledné výmeny boli identické ako aj v tom prvom. Tiež zhruba bol takýto podobný stav, keď bola pauza. Trošku som z toho prekvapený, poviem otvorene. Ja hovorím, tak som hovoril, že skôr, čím sa dlhšie bude hrať, tak som myslel, že skôr by som dával do takých miernych favoritov slovenský pár, ale vyzerá to skôr naopak teraz. Dá sa povedať, že tento tretí set Ukrajinci za Slovencov k ničomu takému vážnemu nepustili. Pekne si držia sieť, využívajú útok, takže okrem toho, že tam dvoch podaní pokazili, tak myslím si, že ešte by som mal také čas, pekný útok, pekný podanie, pekný príjem. Slovinci už ako keby, nechcem povedať, že rezignovali, ale už nie sú tak aktívni, ako povedzme v tom druhom sete. Je to opäť Bauke. To správne stála majsterko Vinoxova v Open 2017 Lavra Saroši. Za veľmi efektívne to zakončila prasiatkou na sieti, takže radosný moment pre maďarskú reprezentantku. Takže gratulácia do Maďarska. No a či budeme gratulovať aj Ukrajine? Zatiaľ to tak vyzerá, pretože Ruščenkovci vyhrávajú už o 7 bodov. Aktuálne sú 5 košíkov od víťazstva na turnaji. Zápas aby to zastavili. Práve naopak. Myslím si, že tu tiež už zápas dostáva ukrajinský pár dosť pod kontrolu. No, tento útok bol taký nepodarený. Bolo to dlhé a vidieť možno už aj na Mihovi, že je unavený. Andraž sa v podstate viac drží Mihu, aby utočil. Aby sa teda šetril ešte na posledný zápas, ktorý nás čaká v rámci Slovak Open. Pekné podanie. Ivan teraz čakal, či pôjde do autu košík. Ale asi pri tomto stave je to povolené. Hej. V dlhšom čase sme videli chybu aj od Vladislava. A veľmi dôležité je aj to, že Ukrajinci si vybojovali ten matchball teraz, keby to bolo povedzme 19-15, tak by to nebolo až také komfortné, ale 20-12 je pekný stav. Matchball s 8-mi, v podstate 8 možností na premenenie je veľmi komfortný a aj vzhľadom na to, že na tej druhej strane Vladislav, myslím si, že tento zápas je asi
aj keď ešte možno nie. No, ukazoval teraz sám pre seba, že pokoj, ešte vyhrať to určite nie je. Ale ešte raz áno. Myslím si, že posledný úder bol daný od najlepšieho hráča celého zápasu. Najlepší potles, to je ukrajinský pár. Tie skúsenosti sa ukázali a pekne symbolicky sa naozaj zakončil tento zápas. Ukrajinský pár Ivan Ruščenko, Vladislav Ruščenko porazili vo finále Slovak Open v rámci štvorhry. Slovinský pár Miha Ivanič a Andráš Krapež. Ešte tvoje nejaké slovko na záver k tomuto zápasu. Tak myslím si, že zápas bol dosť poznačený únavou z celého turnaja slovinského páru, kde jediná šanca, ako tí Slovinci mohli nejako zvrátiť, museli v podstate prisúdiť určite k agresívnejšie hre, to sa im nejako moc nedarilo. Teraz nikto nevie, či to je únavou, alebo ešte aj šetrení v podstate. Andraša čaká ho finálu za zápas dvere, čo určite táto hra je prestížnejšia, ako štvorhra. Ale zase na druhej nechcem zrazovať nejaký výkon Ukrajincov, čiže išli tvrdo za svojím cieľom. Myslím si, že Vladislav to veľmi dobre, ten zápas manažoval, mal to pod kontrolou a skončilo to, dá sa povedať, ten tretí set jednoznačným víťazstvom Ukrajincov. No ešte pred tou záverečnou dvojhrou nás čakajú dva debly na kurte, ktorý budeme sledovať už o chvíľočku mix. A budeme vidieť polsko-norskú konfrontáciu, takže o chvíľočku opäť sme v Trenčíne po tom centra.